Vážení žiaci, dobrý deň. Vítam vás na dnešnej TV hodine. Dnes budeme cvičiť nerovnice s násobením a delením racionálnych čísel. Sme si to na minulej hodine spracovali a dnes máme na úlohu si to dobre nacvičiť. Nuž predtým, ako začneme, mali sme domácu úlohu, tak si ju ideme preveriť a vyanalyzovať. Analýza domácej úlohy. Mali sme vyriešiť nerovnicu a riešenie znázorniť na číselnej priamke. Táto prvá úloha bola taká jednoduchšia. Mali sme určiť, koľko je x. Najprv si toto zmiešané číslo zmením na pravý zlomok. Bude to x krát, máme sedminy, 7 krát 3 je 21, plus 5, 26, je väčšie ako mínus 13, 35. Aby nám zmizli 26 sedmín, celú nerovnicu si vydelíme z 26 sedmín. Zostane nám tu len x, x je väčšie ako mínus 13, 35, vdelené 26 sedmín. X bude väčšie ako delenie zlomkov, bude to mínus 35 krát 7, 26. Pozrieme, či sa tu dá niečo skrátiť. A môžeme skrátiť 35 a 7, delíme so sedmičkou. Bude tu 1 a tu 5. Taktiež sa môže skrátiť 13 aj 26 s 13. Tu nám zostane 1 a dolu bude 2. Dostali sme riešenie tejto nerovnice. X bude väčšie ako mínus 1 desatina. To nám je vyriešená nerovnica a ostalo nám ešte znázorniť na číselnej priamke. 0, mínus 1, 1. Mínus 1 desatina nachádza sa pomedzi 0 a mínus 1. Tu by sme si mali vydeliť na 10 rovnakých častí a zobrať razom tú prvú, znamená to nám je tu blízko tejto nule. Mínus 1 desatina, ide nám palička, krúžok je prázdny a hodnoty majú byť väčšie. Väčšie hodnoty na číselnej priamke sa nachádzajú doprava. Dúfam, že ste vedeli spraviť úlohu. Ideme si pozrieť túto druhú úlohu. Text bol istý. Vyriešiť nerovnicu a riešenie znázorniť na číselnej priamke. Tam som vám dala také akože návodenie, že 0 čiarka 875 je to 875 tisíctín. Tento zlomok skrátime zo 125 a bude to 7 osmín. No, len tu nám bola 0 čiarka, tu máme 1 čiarka, tak nesmiete zabudnúť, že tam bola 1 celý. Zmením si všetko na zlomky. 4 čiarka 5, to bude 45 desatín. Mínus 8 krát 1 je 8, plus 1 je 9. 9 osmín krát x, zatvorená zátvorka, podelené, znamená toto tu mi bude 1 celý a 7 osmín. Je väčšie ako mínus, tu nám zostávajú petiny, 5 krát 1 je 5, plus 4 to bude 9. Tak keď takto pozrieme túto nerovnicu, neznáma nám je celá táto zátvorka. Najprv nám musí zmiznúť toto číslo. Tak si celú túto nerovnicu vynásobíme z 1 celý a 7 osmín. To je presne 15 osmín. Z tejto strany mi zostane len zátvorka. 45 desatín mínus 9 osmín krát x je väčšie ako mínus 9 petín krát 15 osmín.
Máme násobenie zlomkov, pozrieme si, či sa dá skrátiť a môže sa skrátiť toto dvoje. Skrátime s petorkou, tu zostane 1 a tu bude 3. Takže ostalo 45 desatín minus 9 osmín krát x je väčšie ako minus 27 osmín. Teraz si pozrieme, dostali sme jednu novú nerovnicu. Neznáme nám je toto všetko. 45 desatín má zmiznúť, tak si to odčítame z obidvoch strán. 45 desatín minus 45 desatín, to je 0. Tu nám zostane len minus 9 osmín krát x. Je väčšie ako minus 27 osmín minus 45 desatín. Dostali sme tu odčitovanie zlomkov. Aby sa odčítali dva zlomky, dolu musia mať istého menovateľa. Tak najmenší spoločný násobok pre 8 a 10 to bude 40. Osmičku si rozšírime s petorkou a desiatku so štvorkou. Minus 9 osmín krát x bude väčšie ako, dolu budeme mať 40. 4 krát 5, 20, 0 píšem, 2 pamätám, 4 krát 4, 16 a tie 2 je 18. 5 krát 7, 35, 5 píšem, 3 pamätám, 5 krát 2, 10 a tie 3, 13. Dobre, toto tu si len vytriem, tak mám mesto. Čo nám ostáva? Minus 9 osmín krát x bude väčšie ako dolu sa nám 40. Je to dlhujeme, bude to minus. A to budeme mať 5, 8 plus 3, 11. Aj tu máme 2 a ten 1, 3. 300, minus 315, 40. Násobíme z minus 9 osmín, aby nám tu zostalo samé x. Musíme si túto nerovnicu vydeliť z minus 9 osmín. Pozrite, nerovnosť delíme záporným číslom. A tá naša hviezdička z minulej hodine hovorí, že tedy záväzne znak nerovnosti sa mení. Bude to minus 315 40 podelené minus 9 osmín. X je menšie, delenie zlomkov, prvý zlomok prepíšeme, delenia sa skrútne na operáciu násobenia, aj tento zlomok sa skrútne, čo ja pravím naopak, alebo recipročná hodnota. X bude menšie ako minus krát minus dajú plus. Budeme mať kladný zlomok. Máme si toto vynásobiť, nám sa dá skrátiť 48 so osmičkou. Tu bude 1, tu bude 5. 315 aj 9 je deliteľné deviatkou, lebo súčet cifier tu je 9. A to keď si vydelíme, to bude presne 35. Dostali sme 35 petín. Takže tu máme 7 celých. Znázorniť na číselnej priamke. Ak nám je tu minus 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, znamená od tej sedmičky krúžok prázdny, lebo je len menšie a ideme doľava. Menšie hodnoty od čísla 7 sú doľava. Tak to bola domáca úloha. Dúfam, že ste vedeli, že ste ju dobre spravili, aj sme si teraz preverili výsledky. Pokračujeme cvičením. No toto je tá nerovnica, to je hviezdička, ktorú by sme si mali zopakovať, že v prvej úlohe sa nám nezjavila, lebo tam vôbec nám nebol tento prípad, delením so záporným číslom,
A všade, kde sa vám zjaví prípad, že delíme so zápornym alebo násobíme so záporným číslom, znak nerovnosti sa mení. Prvá úloha na dnes. Vyrieš nerovnicu a riešenie znázorní na číselnej priamke. Pozrite, ako znie nerovnica. Máme tam minus 2 tretiny krát a minus 3 štvrtiny je menšie ako 1 šestina. Dve matematické operácie máme. Máme tu násobenie a máme minus očitovanie. Toto všetko nám je neznáme. Ako toto vyriešime? Znamená, potrebujeme, aby minus 3 štvrtiny zmizli. Tak si my tu pričítame minus 3 štvrtiny. Lebo minus 3 štvrtiny plus 3 štvrtiny je 0. Tak nám tu zostane minus 2 tretiny krát a je menšie ako 1 šestina plus 3 štvrtiny. Minus 2 tretiny krát a bude menšie. Ščitujeme zlomky. Najmenší spoločný násobok pre 6 a 4 je 12. Rozšírim si s dvojkou prvý zlomok a druhý zlomok s trojkou. Tu budeme mať 2 dvanáctiny plus 9 dvanáctin. Takže minus 2 tretiny krát a je menšie ako 11 dvanáctin. Pozrieme si tu, že na minus 2 tretiny násobia neznámu a. Tu je násobenie, tak nám način teraz vydeliť s minus 2 tretinami. Chcela by som vám tu pokázať, že toto delenie môže sa presne skrútnuť na násobenie. Tak ak chcete, lebo je kratší postup, môžete vy si tu priamo násobiť s recipročnou hodnotou. A výsledok bude úplne rovnaký. Ukážem tu na obidva spôsoby. Takže takto, ideme si vidieť, keď delíme. Jednu stranu, toto budeme mať prvý spôsob, keď delíme, a druhý spôsob, že keď razom násobíme s recipročnou hodnotou. Tento prvý spôsob, keď delíme, tak je to tak, že vydelím z jednej strany minus 2 tretiny, podelené minus 2 tretinám krát a je menšie ako 11 dvanáctin delené minus 2 tretiny. Ste si všimli? Mám tu chybu. Áno, a ktorá je chyba? Pravda, že ste videli, nezmenila som znak nerovnosti. Hviezdička hovorí, keď delíme alebo násobíme záporným číslom, znak nerovnosti sa mení. Toto tu nám je jeden. Jeden nepíšeme, zostalo len a. Delenie zlomkov, prvý zlomok prepíšeme. A delenia ide na násobenia. Druhý zlomok je recipročná hodnota. Dostaneme, že je a väčšie. 12 aj 3 skrátim, bude tu 4, tu bude 1. Ako mínus 11 osmín. Tak to je ten spôsob, keď som delila. Poďme tento druhý vidieť. Znamená, keď túto nerovnicu vynásobím. Mínus 2 tretiny krát mínus 3 polovice krát a, znamienko sa aj ďalej mení, bude väčšie ako 11 dvanáctin krát mínus 3 polovice. Toto je 1, ktorý nepíšem, zostane mi len a. Je väčšie ako, tu sa nás skráti, lebo je razom násobenie zlomkov, bude tu 4, tu 1, mínus 11 osmín. Takže vidíte, že ak násobíte razom s recipročnou hodnotou, postup je oveľa kratší, ani oveľa za jeden krok. No vyriešili sme, dostali sme isté riešenie a nám je väčšie ako minus 11 osmín
Na čím nám to znázorniť na číselnej priamke? Ľahšie nám je toto znázorniť, keď si zmeníme na celé. Takže a je väčšie ako mínus 1,3. Kde sa nachádza toto zmiešané číslo? Je to pomedzi mínus 1 a mínus 2. 0, 1, -1, -2. V otázky sú osminy. Aby ste dostali osmida, si polovice. Polovice na polovicu štvrtiny a ešte každú štvrtinu napolí. Tak to budú nám osmina, čím nám mínus 3 osminy, 1, 2, 3. Tu sa nachádza mínus 1,3. S táto nám začínajú riešenia. A je väčšie, krúžok bude prázdny, nie rovnaké, nevyplníme ho, nevyfarbíme. A ideme na menšie hodnoty, väčšie hodnoty. A je väčšie ako mínus 1,3. Hodnoty väčšie od tohto sú doprava. Dobre. Nasledovná úloha. Druhá. Tu máme takú textuálnu úlohu. Často sa nerovnice zjavujú aj v textuálnych úlohách. Tak Zola mi našla nejaké príklady aj takýchto úloh. Prečítajme si. Ktorým číslom môžeme vynásobiť rozdiel čísel 1 polovica a mínus 1 tretina? Tak, aby súčin bol menší od mínus 1. Možno vás tu toto trošku zmýli, lebo sa tu spýtuje, že ktorým číslom, ako keby to bolo len jedno číslo, že je to rovnica, ale pozor, že má byť menší od mínus 1, tak predsa sú to nerovnice. Ideme si zapísať nerovnicu. Znamená začína ktorým číslom. Ktorým číslom môžeme vynásobiť rozdiel týchto dvoch čísel. Rozdiel to nám je operácia mínus. 1 polovica mínus mínus 1 tretina. Tak, aby súčin bol menší od mínus 1. Tak sme si zapísali nerovnicu. Ideme si ju vyriešiť. Zátvorka má prednosť, toto odčitovanie, ja si to dám na ščitovanie, čak keď je mínus pred zátvorkou, to sa zmení na plus, tak bude to 1 polovica plus 1 tretina je menšie ako mínus 1. X krát, aby sme si ščítali, toto rozšírime trojkou, toto rozšírime dvojkou, budú to 3 polovice plus, nie polovice, ale šestiny. 3 šestiny plus 2 šestiny je menšie ako mínus 1. X krát, tuto v zátvorky máme 5 šestín, je menšie ako mínus 1. Teraz túto nerovnicu môžeme priamo vynásobiť s touto recipročnou hodnotou. Aj tu sa nám presne toto skráti a zostane, že je x menšie ako mínus 6 petín. X je menšie ako mínus 1,1. Otázka je, že ktorým číslom môžeme toto vynásobiť. Vidíme, že tu nie je len jedno jediné číslo, ale ich je to nekonečne mnoho čísel. Tie čísla predstavíme si na číselnej osi. Priamke, môže sa povedať číselná os, mínus 1, mínus 2. Toto sa nám nachádza, mínus 1,1 pomedzi mínus 1 a mínus 2. To nám sú petiny. A táto prvá nám je mínus 1,1. Krúžok je prázdny a ideme doľava. Tu sme si znázornili. Je to tu nekonečne mnoho čísel, ktorými môžeme vynásobiť tak, aby ten rozdiel bol menší od mínus 1.
A tie čísla sú menšie od minus 1,1 petina. Druhá, tretia úloha. Znovu jedna textuálna úloha. A znie, že urč najmenšie celé číslo, pre ktoré platí x petín je väčšie ako 2/3. Tak sa prvo porozprávame o tomto zápise x petín. To znamená, že x delené 5, lebo zlomková čiara je presne matematická operácia delenie. Tak táto nerovnica môže sa aj takto zapísať. X delené 5 je väčšie ako 2/3. Alebo môže sa zapísať aj ako 1/5 krát x je väčšie ako 2/3. Takže x petín je úplne rovnaké ako x delené 5 a to je celkom isté ako 1/5 krát x. Keď máte v úlohy, môžete si použiť hoci ktorý z týchto troch zápisov. Ja si zoberiem tento posledný a túto nerovnicu budem riešovať. Takže tu máme x petín krát x je väčšie, nie x, 1/5 krát x je väčšie ako 2/3. Toto všetko si vynásobím s recipročnou hodnotou tohto zlomku. A to sú 5 jednín. 1/5, 5 jednín, petorka, petorka sa skráti, tu mi zostane len x. Je väčšie ako 2/3 krát 5 jednín. X je väčšie ako, hľadíme, či sa dá nám skrátiť niečo, nedá sa. 2 krát 5 je 10, 3 krát 1 je 3. X je väčšie rovnaké ako 3,1/3. Teraz pozrite, tu nám píše, že urč najmenšie, ale celé číslo. My sme tu určili všetky celé čísla. Tak tu zapísané. Poďme si to predstaviť na číselnej osi, aby vám to bolo jasnejšie, čo sú to celé čísla. Tak, tak to máme. Minus 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5. 3,1/3 je to zmiešané číslo pomedzi 3 a 4. Sú tretiny, delíme na 3 rovnaké časti. Bereme si prvú. Toto tu nám je 3,1/3. Ide palička, krúžok, prázdny. A ideme doprava, lebo máme väčšie hodnoty. Toto sú všetky riešenia. A nám načím len jedno najmenšie celé číslo. Čo sú celé čísla? Celé čísla sú minus 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5 a tak ďalej. Je to ich nekonečne mnoho. Nám načím najmenšie, ktoré sa nachádza v tejto našej množine riešení a to nám je číslo 4. Tak táto úloha má riešenie a jej najmenšie celé číslo je 4, pre ktoré platí táto nerovnica. Takže musíte si dobre prečítať úlohu. Poďme ďalej. Štvrtá úloha. Urč všetky prirodzené čísla, ktoré sú riešenia nerovnice. 3,1/3 minus x je väčšie rovnaké ako 0,8. Už badáte, ako toto pôjde, že tam sme hľadali celé čísla a tu budeme hľadať prirodzené. Znamená, aby sme určili všetky prirodzené čísla, my si musíme najprv vyriešiť túto nerovnicu. Máme zmiešané číslo, desatinné číslo, to si zmením na zlomky. Nepravý zlomok, toto budeme mať 10/3 minus x je väčšie rovnaké ako 8/10.
z tejto strany nám na čem aby zostal len x, len pozor, tu máme minus x, tak si to držíme spolu. Aby týchto 10 tretín zmizlo, tak my musíme si očítať minus 10 tretín. 10 tretín minus 10 tretín, nie to nič. A tu nám zostane 8 desatín minus 10 tretín. Minus x bude väčšie rovnaké. Očitovanie zlomkov, musíme mať rovnakého menovateľa. 8 desatín sa rozšíri trojkou a 10 tretín s desiatkou. 8 krát 3 24, 10 krát 3 je 30. Minus 10 krát 10 je 100. Lomené 3 krát 10 je 30. Minus x je väčšie rovnaké, ako máme tu 30 a 24 minus 70 je minus, minus 100 je minus 76. Tento zlomok dá sa nám skrátiť s dvojkou, lebo sú párne čísla. Minus x bude väčšie rovnaké ako minus 38 15. Aby sme určili x, nám načím x bez mínusa, ani s mínusom. Tak aby tento mínus zmizol, celú nerovnicu vynásobíme s číslom minus 1. No, pamätáme sa, že keď násobíme alebo delíme nerovnicu, nerovnosť, tak so záporným číslom, tak sa znak nerovnosti mení. Bolo tu väčšie, teraz bude menšie a zostane, že x je menšie rovnaké ako 38 15. Dáme si to na celé. Tu máme 2 celé a 8 15. Aby sme určili všetky prirodzené čísla, znovu si to dáme na priamku. A stade nám sa to pekne ukáže. Tak takto máme minus 1, 0, 1, 2, 3. 2 celé a 8 15 sa nachádza pomedzi 2 a 3. Sú to 15, znamená, tu by sme podelili na 15 rovnakých častí a 8 15, to je trošku väčšie ako polovica. 2,8 15, tu sa nám niekde nachádza. Krúžok nám je v tomto príklade vyfarbený, lebo x môže byť aj rovnaké a menšie. Menšie hodnoty sú doľava. Tak toto nám je teraz na priamke znázornené všetky riešenia. No, tieto všetky riešenia nie sú riešením aj našej úlohy, lebo my si žiadame len prirodzené čísla. Prirodzené čísla sú 0 a 1. Nie 0, 0, 1 a 2. 0 je už prirodzené s 0. Takže riešenie tejto úlohy sú dva čísla a to sú 1 a 2. No, tak ešte nám zostalo si zadať domácu úlohu. Odpíšte si do zošitu. A domáca úloha je, že vyrieš nerovnicu a riešenie znázorni na číselnej priamke. Nerovnica je x tretín plus 5 šestín je väčšie rovnaké ako minus 4 deväťiny. Tento zápis, dnes sme si vysvetlili, že čo to znamená. Tam si pozriete. Druhá úloha. Urč všetky čísla, od ktorých môžeme odčítať 4,3 petiny, tak, aby ich rozdiel bol väčší od súčtu čísel 2,1 petnáctina a minus 2 tretiny. Milí žiaci, toto bolo všetko, čo som ja dnes si prichystala pre vás. Dúfam, že sa vám páčila hodina. A prajem vám, aby ste ostali zdraví. Ďakujem za pozornosť. Dovidenia.